pozrie. Koni malé, ešte ruky sem. Moni, ty si už malé? Ostatný, kto do pivu hovorí, nie že kto. Pretože budem potrebovať aj nejakých kúzelných pomocníkov. Toto má rád modrú farbu. Vyskúšame zmeniť túto šatku na modrú, dobre? To znači nejaké zaklinadlo? Aké? Čári, mári, fuk. Dobre, vyskúšame, keď vám poviem. Asi tú šatku takto do ruky, nech nám nikam nezmizne. Takto poriadne. A teraz chcem od každého, aby povedal čári, mári, fuk. Ideme na to. Čári, mári, fuk. A tá šatka sa zmenila na modrú. Tá šatka z... Tá šatka zmizla. Musíme ju teraz späť ešte pričarovať. Vyskúšam. Druhý kúsok. Piatý kúsok. A teraz pozrite, iba troška zamávam. A ja si protinec! Nechytaj to, položte to! To nesmiaľte! Beska. Ty si hrozná. Uj, to si zrazovaná. Hej, hauky, poď sa hrať. A si chcú bytelke. A si chcú bytelke. Cześć. Wiesz, co idziemy zjeść? Troszkę mięska. Na tym! Na dole! Na drugi Čo sa potom mašľou schováva? No, čo to ide za mňa? No, čo tam je? Čo tam je? Ideme sa pozrieť. Čo tam je? Treba odhaliť mašľu. Odbalíme to. Zakričíme, odbalíme to. Ááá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 
Taký vlas. A ja tu mám ešte. Ja tu mám pre pani riaditeľku. Ja som vedel. Takéto a bude dávať na vás pozor. A čo to? Dobre. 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 Dobre
nie. To vyžera. To všetko zožere. Kýča toho. Žiadne akcie. Tamhle to bude, hej? To človek nikdy nevie, len rekla. Teda na obak, tak. Ukáže, daj si tak. To si jedko, stan si tam aj ty, aby sa bolo vidno, to je tvoja ryba. Nikdy to je. Ten poniš aj tak, tak. Pekne daj tam. Ty vieš, nie? Dobre. Čakaj. Ja, hore. Tak. A do vodičky. Aj, zahoj. Ryba ujde. Ryame z konca. Viete, že ste presne odmerali. To presne sa naučili. Škoda, že nemá. Už sme si tohto roku jedného zobrali, to nám stačí. Spod zaučí. Nemá 7, 14. Musím sa aj do vody pozerať, nielen na uja. Tento minie. A teraz sa mi musí toto. A chceš ešte? Nie. Áno. A všetci budú mať. Už musíme, Jirku, už musíme pustiť. To je malička. To je malinka, vieš? Daj do vody, tejto. No, daj do vody. Takže je to 11. ročník, ktorý v podstate poriadame v spolupráci miestna organizácia Slovenského rybárskeho zväzu Žarnovica, oddelenie kultúry, mládeže a športu Mestského úradu Žarnovica, Centrum voľného času Žarnovica. Ostatných 5 rokov aj starosta obce Loznica, takže tých ocenení je viacej. Myslím, také presvedčenie, že dnešný deň nakopne nielen tých rodičov, že sa venujú tým deťom malým, ale aj tie deti, že to nakopne k tomu, že sa budú venovať rybárčeniu, lebo je to šport taký, ktorý je hodné vykonávať. A ja môžem len vyjadriť len spokojnosť, že sa dneska zišlo nás tuto v takom hojnom počte a vyjadriť presvedčenie, že na budúci rok sa stretneme opäť. Ďakujem vám. Tak tento rok je to len v kategórii A22 a v kategórii B14, čiže dokopy 36, čiže keď to zoberieme percenta, tak je to 163 celé a nejaké percento, takže ďakujem, že ste si rodičia našli, aj starí rodičia čas a prišli ste sem. Na začiatku by som sa chcel poďakovať všetkým súťažiacim a hlavne rodičom, že si našli chvíľu čas a venovali sa pri tejto príležitosti Dňa detí tým deťom. Tak niekoľko takých štatistických údajov, čo hovoríme stále, aby ste vedeli. Prvá kategória, počet súťažiacich 22, bodovalo 14, počet ulovených kaprov 3, počet privlastnených kaprov 0. To sú športovci. Druhá kategória, 14 súťažiacich, bodovalo 10, počet ulovených kaprov 10, privlastnený 1. No a teraz by som pristúpil k vyhodnoteniu tých najmladších. Richard Peťko, Základná škola Frania Kráľa Žarnovica, 70 bodov. Druhé miesto Martin Ševčík, Materská škola Žarnovica, 1 kapor, 72 bodov. Na prvé miesto prosím potlesk, také fanfáry, všetkých Markos Vong.
Základná škola Praňa Kráľa Žarnovica 90 bodov. Potom všetci ocenení jednu takú spoločnú fotografiu spravíme. Matej Galbavý, Základná škola Jana Zemana, Nula Baňa, 90 bodov. To je medaľ olympijské hry. Gratulujem. Gratulujem ti veľa roky pre dobré večer. Druhé miesto, Radoslava. Ktorá je Radoslava? Je tu Galbava, Základná škola Jana Zemana, Nula Baňa. Prídeš na hru? No. A znova prosím nejaké tie fanfári alebo veľký potles, lebo už je tu veľkánske číslo, ktoré poviem, to sa nedá ani vysloviť. Andrea Pavolová, Základná škola Praňa Kráľa, Žarnovica, 5 kapros, 447 bodov. Poradíš mi, na čo si pýtala? Na krv. Na plavu. No. Tak, toto boli oceniť medailisti. No a teraz prídeme Lukas Kukan. To, no. Gratulujem. A pozri sa, či dostaneš. Vám, že vám, nech sa páči. Tá ti nezdochne. No. A teraz by sme povedali taká hlavná cena. Pohár starostov obce Voznica, najväčšia ulovená ryba, 59 cm kapor. Kto to ulovil takého kapra? Radoslava. Je tu nejaká? Radoslava Galbová, Základná škola Nula Baňa. Tiež ďakujem. Treba ho krmiť. Mám doma večer. Krmiť ho treba. Prosím vás, tak rodičia tam dozadu, čo zájde? Jasné, že aj rodičia potrebujú, všetci večetí potrebujú. Ak mi už ostane, tak i dám. Zuzka, neschovaj sa, poď dopredu. Počkajte, zoberiem vám túto dobu. Bicyklisti. Dobre, bábuška, nás sa nič nerobí. Tu macocha sa nahnevala a na stienku z domu vyhnala. Tá blúdi hustým lesom, tá výlučí smučce. A je ti teplo, dievčatku? Teplo? Teplo, deduško, teplo. Teplo? Aj mne je teplo, aj mne, ani nevieš ako. A cérenka moja, povedz mi, čo ty tu v takomto niečase hľadáš sama hlboko v lese? Zlá macucha ma z domu vyhnala. Pekného slova pre mňa nemala. Iba svoju dcéru velebila. Juj, no tieto. Ktoré by? Každé dieťa malo poznať, ale aj rodičia. Lebo každý rodič by mal vedieť, kde má svoje deti. Nie? Vedia rodičia, kde si? Vedia, či na Facebooku sa nájde. Ahoj, dievčatko. A je ti teplo, dievčatko, teplo ti je? Čo ti šije, starý? Už mi ruky aj nohy. A zmrzli. Čo to piješ? Bola to ostrú. A veno veľké. Mám tu pre teba takéto prasa. Ale veď ja chcem veľké auto, BMW. Ja viem, tie nároky dnešnej doby sú veľké, ale musím začať s prasiatkom. Prasatá ju domov dovezú, takú odmenu si Marfa domov priniesla. A kto je ďalšia? Tanko! Edo!
Slanci, tí, čo robili v Sandriku, tam sa chodili kúpať. Ale to zase nohy na... Ema, tam už bude chladný. No, alebo Mačkovi. Alebo Miuske. Môžu to Mačkovi rúšť. Mačo, je malý. Mačo! Laky ste rozmazaní všetci. Čo, že by som mala zlé brýle? Možno aj to. Ale nie, nie, ja som krátkozraká. Nie, ďalekozraká. Tak si dám dole okuliare, keď budem s vami rozprávať. Dobre? Vybrali sme sa do rozprávkového lesa. Jej, no paráda. A čo by ste povedali na to, keby sme tieto deti vyskúšali, či im ich maminky čítajú doma rozprávky, alebo babky, starke, možno aj detkovia. A ako tak pozerám, tak po niektorí vedia čítať, hádam už aj sami. No to som vám riadne pocenila, počúvajte. Nie, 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 nie. Ani jedna odpoveď nebola správna. Nožik môže. Prechádzala ako víla a dala žene, prechádzala okolo víla a dala žene zázračné semienko. Toto tými okuliármi. Len čo ho zasiala, vyrástlo zo semienka kvet, rozvinul sa v ňom, rozvinul sa a v ňom sa objavilo malé dievčatko Balčuriek. Výborné, no vy si deti úžasné. Poďte sa spýtať, pani kapitánky, či ešte máte, alebo nemáte. Všetci má. Budú odpisovať od nás. Janko, Marienka, ja živá. Viete? No dobre, milé domičky. Drahý, majstvajte, pani. To je áno. Oriešky, oriešky. No, a prečo tri holúbky? No, tri holúbky, neviem prečo. To, počkaj. To nechaj tak ešte zistím. Ujobo. Ak máš, pán Horár, pre nás nejaké múdre rady, rádi si ich vypočujeme. Hej, deti, a teraz mi povedzte, ako sa máte správať v lese? Potichu. A ja som vás počul už od ihriska. No, teraz keď pôjdete v mojom lese, tak potichu. Nemôžem počuť nič. No všetky srnky, žiadne kašľanie, všetky srnky mi odplašíte a potom čo ja s nimi budem? A povedzte mi, aké stromy rastú v lese? No povedzte. Dúb. Breza. Breza. Borovica, a ešte aké máme? Aké máme? Popadnaté. Jabloň. Tak mi povedzte listnaté. Listnaté. Jabloň. A na kameňom tam oproti čo raz? Nemusí byť také barvy, ako to je. Ani, že to nakreslí. Mám doma. Ja si a teraz zahá niekto. Ja som ta prvá. Dobre, ja. Ja rok. Tak rok. Tak ja nakreslím niekto pravdu. Napísal som, že tam nakreslím. Ale už kreslím, že to len riešim, že nemám kreslím. Ja a... To je také čiarky, to je také náhodou, to vidím. Ukáž na kresu. A to máme kresu. Nie, nie kresu ako len. No. Telo také, ale dobré. I ty? Stanko, na tým. On nevie! Nám to treba. Tak nakreslite dookola, na pierko. Nakreslite sa vlastne, ne? Dobre. A podpísané? Môže. Dobre. Dobre, Pajo.